ako sme hovorili, Renátka nám teraz povie o takých tých dôležitých potrebách našich detí, keď už teda sú narodené, a to sú plienočky. Zameriame sa na tie ekobio, pretože v dôsledku takéhoto stresujúceho života a potlačenej imunity máva veľa detí problémy práve s pokožkou, rôzne psoriázy a alergie. Viem, aj váš synček mal nejaký problém. Áno, veľké zápareniny. Áno. A to bolo práve pre mňa základ, aby som používala tieto látkové plienky. Tieto plienky sú vyrobené všetko z prírodných materiálov. Ukážte nám teda ten materiál. Je to materiál biobavlna a bambus. Bambus je veľmi dobrý, prírodný, antibakteriálny a je veľmi dobré sávy, čo je práve vhodné na takéto plienočky. Predstavila by som možno tento typ plienky. Je to plienka, ktorá sa nazýva Sio Complete. To je celá zostava. Ukážte to vy, aby som náhodou niečo nezabudla. Je to plienočka, ktorá podľa mňa po nej viac siahnu oteckovia, pretože keď sa zacvakne, tak máme pripravenú plienočku presne na použitie. Zabalí sa. Áno. A babatko je vybavené. Táto plienka je výhodná aj pretože je jednoveľkostná, to znamená, že túto plienočku vieme použiť počas celého plienkovacieho obdobia. Veľkosť si vieme krásne týmito patentkami zväčšiť, zmenšiť. Že si to vieme predĺžiť. Áno. Je to vlastne od tých 4 kg až po 15 kg váhy dieťatka. Tuto je nejaká nepremokavá vrstva, lebo keďže sú to látkové, tak predpokladám, že premoknú. Áno, tieto premoknú a tieto vrchné nohavičky sú nepremokavé. Je to polyester a je tu jemná vrstva polyuretánu, ktorá práve zabraňuje prenikaniu na povrch tej vlhkosti, ale sú aj priedušné. Takže... Dobre, Renátka, ale treba asi hneď, keď dieťa sa pociká, to vymeniť, aby to nemalo také mokré a vlhké. Alebo ešte existuje taká možnosť, existujú takéto separačné vložky flisové, ktoré, keď je babatko citlivé na vlhkosť, sa sem jednoducho dajú a vlhkosť neprejde na povrch. Čiže aj v látkových plienkach sa dá zabezpečiť to, že dieťatko je v suchu. Aká je starostlivosť o takéto plienky, keďže teda ten materiál je taký ekologický? Veľmi dobrá správa pre mamičky je, že sa nemusia žehliť tieto plienky. Perú sa na 60 stupňov, nevyvárajú sa a to je vlastne všetko. Koľko takýchto plienočiek vlastne by mala mať výbava pre to bábätko, keď mamička si chystá, teda, že bude na týchto látkových plienkach, na akých sme možno vyrastali aj my, takáto moja generácia? Tieto vrchné nohavičky, tým, že sú nepremokavé, sa nemusia prať za každým. Stačí ich vyvetrať alebo len vlhkou handričkou utrieť. Čiže týchto vrchných nohavičiek bude mamička potrebovať 4 kusy a toto save, do ktorého bude babatko cíkať, kakať, okolo 20-25 kusov, aby sa nemuselo prať každý deň. Je to tak vyrátané, aby sa nemuselo prať každý deň. Renátka, vy ste priniesli z tohoto ekomateriálu ešte aj takéto dve zaujímavé veci. Áno, to sú vložky do podprsenky pre kojace mamičky. Tiež sú z toho istého materiálu ako táto plienočka, čiže bambus biobavlna. Z tejto vonkajšej strany, ktorá je vlastne na tom textile, na tej podprsenke, je nepremokavá, takže vlastne tá vlhkosť neprejde na ten textil. V podstate tá bradavka, ten prsník pod tou vložkou dýcha, takže tiež veľmi vhodné. A ako ste hovorili, starostlivosť do pračky 60 stupňov, treba nejaké špeciálne prášky, pracie, môže sa dávať aviváž? Aviváž sa neodporúča, ale to sa vôbec neodporúča na detské veci. A toto sa volá ako, toto babätko? Toto babätko nemá meno. Toto babätko zatiaľ nemá meno, ale má plienočku. Áno, má Takže plienočku. toto je taká tá plienočka, o ktorej sme hovorili. Áno, je toto to je najmenšie. Áno, novorodenecká plienočka, tiež ten istý materiál. Tak to je možno informácia pre mamičky.